Takmer presne pred rokom sme sa tešili z toho, že Fibaro konečne predstavilo svoju riadiacu jednotku Fibaro Home Center 3 a dnes, v roku 2021, predstavilo taktiež pokračovanie svojho predchádzajúceho lightka, a to Home Center 3 Lite, alebo Lite 3, akokoľvek to nazveme. Je to veľká vec, pretože má nejaké výhody oproti svojmu predchodcovi a taktiež samozrejme nejaké nevýhody oproti verzii Home Center 3. A v týchto dvoch videách, v tomto dnešnom a tom, ktoré ukážeme na budúce, si ukážeme niečo viac o tomto lightku, o tomto zariadení, čo prináša, ako vyzerá, aké má možnosti a aké má obmedzenia. Keď sa teda pozrieme na balenie tohto Fibara, tak môžeme hneď vidieť, že Fibaro konečne začalo baliť veci naozaj ekologicky a prešlo s tým aj na riadiace jednotky. Pri zariadeniach sme to už mali, teraz aj to Lightko 3 alebo 3 Lite je balené ekologicky. Toto možno, že vychádza z toho, že spoločnosť, ktorá kúpila Fibaro, NIS alebo NICE, taktiež balí svoje motory takýmto spôsobom ekologickým, takže konečne Fibaro pochopilo a ideme teda do ekológie. Keď sa pozrieme na samotné balenie, nič také extra na ňom nie je. Samozrejme vidíme všetky tie informácie o tom, že je tam stabilné pripojenie, čo dokážeme ovládať, čo to podporuje, je to napájane z 5 V, je tu Wi-Fi certified, takže dokážete, prvá technická vec, dokážete to pripojiť cez Wi-Fi. Je tu Z-Wave Plus, dôležité, to je prvá výhoda oproti Home Center 3, možno, že aj posledná, ale nie jedna ešte určite bude. Home Center 3 Lite je Z-Wave 700, to je ako keby vyššia generácia Z-Wave čipu, ako má Home Center 3. Takže by mala mať lepší dosah, teoreticky, rýchlejšia a tak ďalej. Je to prvé zariadenie od Fibara, ktoré má Z-Wave 700 čip, takže výhoda. Keď sa pozrieme do samotného balenia, určite nás na prvýkrát veľmi prekvapí farba tohto zariadenia je biela. Fibaro nezvykne príliš často robiť biele Z-Wave zariadenia, tá biela farba je skôr priradená k HomeKiťackým zariadeniam. Nevadí, je to iné. Na prednej strane máme napísané Home Center 3 Lite, bok, prázdny. Zadná strana má len dve tlačítka, ako to štandardne býva, jedno na vypínanie, zapínanie, druhé na pridávanie zariadení alebo na návrat do recovery. A tu môžeme vidieť micro USB konektor, ktorým zariadenie jednoducho napájame 5 V. Pre mňa je to trošku škoda, pretože žijeme v roku 2021. USB-C je všade, škoda, že USB-C nie je aj tu, ale nevadí, pretože toto nebudeme príliš často vyberať a dávať naspäť. Zo spodnej strany zariadenie je čierne, máme tu krížiky na uchytenie na stenu, čo je veľmi dobré, ak to zariadenie chcete niekde jednoducho umiestniť, tak aby ste ho nemuseli dávať do poličky. A nie je tu nič iné okrem štítku. Určite ste si všimli, že na zariadení nikde nie je prípojka na dátový konektor RE45. To znamená, že Home Center 3 Lite funguje iba na Wi-Fi. Výhoda, nevýhoda, povedzme si, už mnoho zariadení funguje dnes iba na Wi-Fi, to znamená aj Home Center 3 často. Ja takisto tu používam Home Center 3 na Wi-Fi a funguje dobre. Samozrejme bavíme sa iba o komunikácii medzi vami, vašim mobilom a tým Lightkom. Nebavíme sa o komunikácii medzi Lightkom a zariadeniami, to je iný príbeh. Čo sa týka nejakej kvality spracovania, asi počujete, že nie je to taký hebký plast, ako je to pri Home Center 3. Je to trošku také tvrdšie, na dotyk nepríliš prémiové. Nevadí, pretože na konci si povieme niečo viac o tom, že prečo je to takéto plastové. Keď sa ďalej pozrieme do balenia, vidíme tu iba nejaký krátky návod. Tajné označenie Home Center 3 bolo IH001, takže niekde sa stretneme aj s takýmto označením. A práve na návode môžete vidieť, že je to HC3L, čiže je to trošku iný zase názov. Návod samozrejme môžete čítať, nemusíte, odporúčam čítať návody. V balení ďalej nájdeme krabičku, v ktorej je jednoducho zabalený napájací konektor. Je to úplne klasický 1 A konektor, ako to máme pri nabíjačkách na mobil, dokonca ešte slabší, pretože má len 1 A. A máme tam napájací kábel bielej farby, takže nič viac. Takže to je balenie, je už prázdne, vybrali sme stadiaľ všetko, takže vidíte, okrem toho sáčku, v ktorom bol adaptér, nenájdeme v celom balení ani kúsok plastu. Veľká výhoda, veľká radosť z mojej strany.
Keďže sme sa už pozreli na všetko, čo toto zariadenie obsahuje v rámci balenia, v rámci dizajnu, tak sa poďme pozrieť na to, prečo keď po ňom poklepkám, nie som úplne nešťastný z toho, ako je pocitovo lacné. Fibaro urobilo taký zaujímavý krok pri tvorbe ceny a toto Lightko 3 neoznačilo ani cenovkou 599, ako má Home Center 3 samozrejme, ale dokonca ani cenovkou 279, ako bola predchádzajúca verzia Lightka, na ktorú sme boli zvyknutí. Dokonca je lacnejšie ako 200 eur, trošku naťahujem tých, ktorí nevedia. Toto Lightko sa bude predávať pravdepodobne za 129 eur z DPH, plus minus. Je to cenovka, ktorá mnohých zaskočí, mňa osobne veľmi zaskočila, pretože nemyslel som, že Fibaro s tým zajde až tak ďaleko, ale pravdepodobne chce Fibaro pokryť tento trh malých systémov a v podstate ponúknuť riadiacu jednotku aj pre systémy, ktoré nikdy nebudú veľké, ktoré nepotrebujú pokročilé funkcie a nepotrebujú 100 zariadení, ale chcú zároveň používať Fibaro systém, ktorý má svoje výhody oproti iným systémom. V rámci tejto cenovky si ja myslím, že prakticky odstavujú taký IoTech Smart Home alebo urobia veľký problém pre homy a taktiež urobia obrovský problém pre také veci, ak používate možno, že habitaty alebo Home asistenty, pretože keď toto porovnáte s Home asistentom, tak pri Home asistente potrebujete Raspberryčko, potrebujete Z-Wave anténu, a to sme na 90 až 100 eurách, chcete to dať do krabičky, samozrejme zdroj, a potom príde váš čas. Ten čas si hodnote sami a ten čas musíte rátať tak, že napríklad na Home asistente, koľko vám trvá rozchodiť to, aby ste boli na tom, čo vám toto ponúka za 129 eur. Z môjho pohľadu toho času potrebujete toľko, že toto je voľba, ktorú by ste mali zvážiť. Samozrejme, Home Assistant môžete ma nenávidieť v komentoch, koľko chcete. Ja tomu rozumiem, že je určite výkonnejší, má toho viac toho obsahuje, viac tým dokážete ako s týmto obmedzeným, ale pre niektorých ľudí, ktorí naozaj toho veľa nepotrebujú, perfektné riešenie. Takže v tomto videu sa nebudeme venovať už tým funkciám, na to sa pozrieme v tom ďalšom videu, ktoré príde onedlho. Z môjho pohľadu sa veľmi teším, že Fibaro sa rozhodlo urobiť veci tak, ako sa rozhodlo. Čiže jedna obrovská výhoda oproti Home Center 3 je Z-Wave 700. Druhá obrovská výhoda je cenovka, čiže to stojí viac menej pätinu z toho, čo stojí Home Center 3. Samozrejme sú tam obmedzenia, dobre počúvajte, lebo sú dôležité. Tá riadiaca jednotka nie je pre všetkých. Je menšia, má menší výkon, má menšiu pamäť, je jednoducho obmedzená hardwareovo, aby bola cenovka nízka. A tým pádom Fibaro urobilo taký dobrý krok z môjho pohľadu, čo nebolo pri Home Center Lightku predtým, že jednoducho na tvrdo povedali, koľko zariadení, koľko scén, koľko kamier, koľko virtuálnych zariadení v ňom môžete mať. Doslova prihlásite sa, vidíte to tam, nemôžete to prekročiť v žiadnom prípade. To obmedzenie je napríklad na 40 zariadení, jednu kameru, povieme si v ďalšom videu. Takže pokiaľ ste si istí, že tieto objemy zariadení vo vašom systéme neprekročíte, tak výborná voľba. Ale pokiaľ je čo i len možnosť, že sa dostanete cez 40 zariadení, tak toto nie je pre vás. Potom sa pozrite po niečom inom, pretože toto vás naozaj ďalej nepustí. Obrovská výhoda tohto Lua programovanie a tu už predbieham, takže vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.